Dobrý deň. Dobrý deň, Lucia Talianová z Impulse Real. Ja mám na vás takú špeciálnu požiadavku. Vedeli by ste prosím každú vetu začať slovom škoda? Ako si želáte. Škoda, že má tento byt bezbariérový prístup. Škoda, že sa tento byt nachádza vo vynikajúcej lokalite obchodného centra Galéria. Škoda, že je tento dvojizbový byt po kompletnej rekonštrukcii a s dvojročnou zárukou. Škoda, že má kúpeľňa, veľkú vaňu so zástenou. A tá skrinka nad umývadlom. Škoda, že si máte kam dávať svoju kozmetiku. Škoda, že kuchyňa má všetky spotrebiče, ktoré by ste mohli potrebovať. Škoda, že obývačka je prepojená s kuchyňou. Škoda, že tento byt viete využiť pre seba, ale aj ako investíciu na prenájom. Škoda, že je tento byt i hneď pripravený k svojmu použitiu. Škoda, že spálňu si viete zariadiť podľa seba, vôjde sa sem aj vstavaná skriňa, aj manželská posteľ s nočnými stolíkmi. Škoda, že tento gauč je rozkladací a má aj úložný priestor. Škoda, že tento byt sa na trhu dlho neohreje.